Dobrý deň, hlási sa vám FM rádio s aktuálnym prehľadom udalostí. Podľa dostupných informácií prekročila včera v skorých ranných hodinách štátnu hranicu na priechode Vyšné Nemecké Užhorod skupina organizovaných zločincov známa pod krycím názvom Kravaty, pochádzajúca zo Sovietskeho zväzu. V Košiciach došlo v noci na dnešok k lúpeži v Československej štátnej banke. Bezpečnostné zložky intenzívne pátrajú po páchateľoch, pričom existuje dôvodné podozrenie, že na čine sa mohla podieľať spomínaná skupina. O ďalšom vývoji vás budeme informovať. Nalej mi trochu vínka. Samozrejme, madam. Veľmi pekný výber. Pečí. Ďakujem. Táto bezpečnosť. Doklady, prosím. Doklady? Som turistka. Chcela by som obdivovať miestny krás. Môžete mi niečo odporúčiť? Turistka? Tu? Peniaze vždy otvárajú všetky dvere. Nemyslíte? Prajem pekný pobyt. Zasa sa s nimi stretneš. Všetkých nás môžu zničiť. Nemám na výber, ma. Je to vojna, je to realita, ktorú žijeme. Nie je to vojna, Samuel. To sú len vraždy, zrady a klamstvá. Asi sa stal ich súčasťou. Robím to pre nás. Pre našu bezpečnosť. Myslíš si, že ja to takto chcem? Nemáme na výber. Keď začínaš takéto veci ospravedlňovať, strácaš sám seba, Samuel. Як обстановка? Є якісь рухи? Самуїл мене запросив на зустріч. Думаєш, це пастка? Лідія. В цьому світі завжди є паски. Самуїл не дурень, але він слабкий. Він боїться тебе. Ти маєш це використати. Покажи йому, хто ти насправді. А що, якщо це частина його плану? Я не хочу ризикувати. Тоді атакуй першою. Зіграємо в гру, Лідії. Повір мені, це буде весело. No, tu som. Čo si chcel prebrať? Nepáči sa mi, že ste prekročili hranice svojho územia a na tom našom si chcete stanovať vlastné pravidlá. Ak sa ti niečo nepáči, vieme dohodnúť. Ja s tebou dohadovať nič nebudem. Čo s tým spravíš? Neprišiel si splniť svoju povinnosť. Prišiel si, lebo máš otázky a odpovede môžem dať len ja. Odpovede? Aké odpovede mi ty môžeš dať? Veď ty si súčasťou tohto celého. Ak ti poviem, že sú veci, ktoré nevidíš.
Ten, čo radí toto mesto, je vždy o krok napred. Ak sa nebudeš môjim spojencom, tak ho nikdy nepoznáš. Takže mám riskovať úplne všetko len kvôli tvojim sľubom, hej. No a chceš, aby tvoj svet zostal, aký je? Áno. Ale čo budem mať z toho ja? Ja riskujem úplne všetko. Moju povesť. Sme silnejší. Na mojej strane už aj spojenci Samuela, ktorého tak snažíš chytiť. Sľubujem ti, že po tejto malej akcii Samuel už ťa nebude viac obťažovať. Máme tvoju ženu. Ak ju chceš zachrániť, príď zajtra na pole. Ty vieš kde. Myslel si, že iba ty vieš, ako hrať túto hru? Teraz vidíš, čo sa stane, keď sa pokúsiš byť na vrchole. Pusti ju! Ona za nič nemôže, vyriešime to neskôr. Ja s tebou už nebudem zatvárať žiadne dohody. Celý život som veril, že sila znamená ochranu. Že ak budem tvrdý, môžem zastaviť bolesť. Môžem udržať nás všetkých v bezpečí. Ale nebol to svet, kto nás zradil. Bol som to ja. Moje rozhodnutia, moje ambície. Všetko ma to priviedlo sem, na toto prekliaté pole. Chcel som byť bojovníkom, ale stal som sa katom vlastnej rodiny. Moje ruky sú špinavé, moje srdce prázdne. Teraz už nezostalo nič, len ticho a chlad. Ak je toto cena za moc, nech ju vezme ktokoľvek iný.